Vítajte u nového videa. Dneska ideme na Roblox, lebo bába si musí dať troška ešte pokoja, lebo už je fakt nasratá. Potom ešte použijeme bejsbolku. Nebojte sa. Tak. Vyberte mi Rivals alebo Pop Trading. Môžeme ísť na Rival zatiaľ. Potom sa presunieme na bábu. Čo? Bude akože totálne už nasratá? Alebo sa bojím už na skúboj ranuje ísť? Ako vždy. No čo? Pašatá hlava. Dám. Tady. Dobre, vyšlo by to. Dobre. Nakoľko hráčov sa tu u nás spiedalo. Dobre. Zase. Super. Nikto to neprijal vôbec. Ja idem. Schor. Paintballka. No, kúzlo. Keď vám to nejde, choďte do Construction, zoberte si paintball, streľujte do steny a pôjde to. Keď to je šťastie. Dobre. Ideme. Ja mám hlavne veľký level. Ja vyberám Backrooms. Yes! Nie Big Backrooms. Tak dobre. Shotguna, granátomet. Tak. Dobre. Ty si asi spasol. Tieto levely sú fakt extra. Ja som tu najsilnejší. Najväčší level. Headshot! Dvaja na mňa. RPG, ja som zabudol, že mám RPG. No, super. Medkit! Dobre, ty máš medkit. Ty si sprostý, že? Viem, čo mám si zobrať. Tak. Dobre. Drop. Nice. Medkit. Ty máš plné hápka. Flopa. Poď. Dáš to. Máš RPG? Fakt neviem, čo s ním.
medkit. Nice, dobre. Choď. RPG. Previa strašne hrozne. Nevieš flopa, no. Flopa. Neviem čo s tebou. Ty si asi sprostý, že? Už neviem, čo si mám zobrať. Flopa, poď. Toto nedáme. Ty flopa, si super. Dobre. To sa nedá. Skipnem týchto sprostiakov. Dobre. Backrooms už nedávam. Lebo to pekelné. Mám strašná tma. Vidíme sa do ďalšieho páru. Tak čaute. Ešte sa kokneme na prd.